11. novembra v roku 2013 bol muž menom Trojla Ferrara zavraždený. Za tento čin boli na doživote odsúdení manželia Miranda a Elid Barbourovy. Ahojky, volám sa Anka a dnes sa budem venovať kratšiemu prípadu, ale o to bude zaujímavejší. Urobte si pohodlíčko, zatvorte oči a nechajte sa unášať príbehom. Manželia sa s trojom zoznámili prostredníctvom inzerátu na Craigliste, kde mu Miranda ponúkla platený sex. Muž Mirandy verejne poprel, že Miranda prevádzkuje sex za peniaze. Uviedol, že sa stretávala s mužmi, ale tie platili len za rozhovor. Miranda sama uviedla, že súhlasila so stretnutím s trojom kvôli sexu, pričom si za to účtovala 100 dolárov, takže je očividné, že Mirandin mu želit klamal. Miranda si s trojom naplánovala stretnutie na parkovisku pri nákupnom centre Pensylvánii 11. novembra v roku 2013. Potom, čo troj zaplatil Mirande, sa odviezli 6 mil do Sanbury, malého mesta ležiaceho asi 100 mil severozápadne od Filadelfie. Elit policii povedal, že sa ukryl pod dekou, ktorá bola na zadnom sedadle auta a čakal. Potom, čo vstúpil Troj do svojho auta, dala Miranda znamenie svojmu manželovi, na čo on vyskočil a omotal Trojovi motu z okolo krku, potom, čo Miranda 20 krát bodla. Telo Troja bolo objavené nasledujúci deň, 12. novembra v roku 2013, v obytnom dvore v Sanbury. Polícia uviedla, že potom, ako Miranda a Elit vyhodili Trojové telo, pár si potom kúpil bieliace obrúsky, utieráky a čistiace prostriedky na odstránenie krvi znútra vozidla, a potom išli na večeru. Podľa čestného vyhlásenia o zatknutí Elit povedal, že Troja zabili, pretože chceli zistiť, aké to je. Podľa policie manželský pár spočiatku popieral, že by Troja poznali, no policia vystopovala posledný hovor z telefónu Troja na telefón Mirandy. Ako sa vyšetrovanie vyvíjalo, príbehy dvojice sa údajne zmenili z Mirandinho príbehu o sebaobrane na vzájomné priznanie sa k úkladnej vražde. Uviedli, že vražda troja pre nich bola vzrušujúca, načasovaná na tri týždne po ich svadbe, uviedla polícia. 19-ročná Miranda a 22-ročný Elit sa priznali, že sú nevinní obvineniach z vraždy prvého stupňa, za ktoré bol po odsúdený možný trest smrti. Obaja sa odvolávajú na vraždu druhého stupňa v roku 2015, aby sa rozsudok zmenil z trestu smrti na doživote. V rozhovore pre Sunbury Daily Item Miranda tvrdila, že vo veku 4 rokov bola obťažovaná svojim príbuzným. Mirandina matka potvrdila, že Mirandin Stríko bol obvinený zo sexuálneho zneužívania maloletej Mirandy a odsúdený na 19 rokov väzenia. Miranda tvrdila, že sa pripojila k satanistickému kultu vo veku 13 rokov a krátko na to spáchala svoju prvú vraždu, keď ju vodca kultu prinútil zastreliť muža, ktorý bol zaviazaný ich kultu. Uviedla, že je zodpovedná za smrť najmenej 22 ľudí v rokoch 2008 až 2013. Jej tvrdenie vyvolalo celosvetovú pozornosť médií a viedlo k vyšetrovaniu tvrdenia IBI a ďalšími policajnými zložkami. Okresný prokurátor okresu Northumberland pred Daily Item povedal, že je skeptický voči Mirandiným tvrdeniam a uviedol, boli sme v kontakte s inými orgány činnými v trestnom konaní, kde žila a nedostali sme žiadne informácie, ktoré by overili, čo povedala. Aliaška State Troopers vydali vyhlásenie, že nemajú žiadne dôkazy, že Miranda spáchala nejaké vraždy počas svojho pobytu na Aliaške. Elit Barbor sa oženil s Mirandou 22. októbra v roku 2013, kde mali bydlisko v Dune v Severnej Karolíne. 18. septembra v roku 2014 boli obaja odsúdení na doživote bez podmienečného prepustenia. Myslím, že aj napriek tomu, že bol prípad pomerne krátky, stalo to za to si ho vypočuť. Ďakujem vám pekne za zjavnutie, za to, že ma podporujete a ste mi úžasnou oporou. Prajem vám krásny podvečer, vaša zlobilka 86.